Veštec, jasnovidec, liečiteľ aj dobrodinec. Už 16 rokov sa venuje profesionálne intimnej komunikácii s ľuďmi, ktorí neváhajú otvoriť svoje srdce a dušu pomerne neznámemu človeku a spolu s ním riešiť svoje najhlbšie tajomstvá. Človek, ktorý vidí a cíti viac ako ostatní, muž, ktorý objavil svoje tretie oko v detstve a šokoval svojich blízkych. Psychológ s talentom cestovať dozadu aj dopredu v čase. Mojím dnešným hosťom je Jozef Bukaj. Vítajte v Anielov strážnych. Ďakujem pekne. Ozaj, aký máte vy vzťah k takýmto bytostiam? Veľmi pozitívny, lebo myslím, že anieli sú všade okolo nás. Anieli nemusia byť akurát práve tí anieli tam zhora, ale môžu byť aj ľudia v podobe anielov, ktorí vám pomáhajú, dajú vám ľudné slovo, niečo pozitívne vlastne zanechajú vo vás. Aj za ten jeden deň možno máte veľmi zlý deň a niekoho stretnete ako aniel, ako Ázia. To je tiež o tých anieloch, teda aspoň z takej malej časti. Ste veľmi zanepráznený človek. Ako vyzerá taký váš deň napríklad dnes, kým ste prišli sem? No, dnešný deň bol naozaj veľmi hektický. Ako každú pol hodinku by som povedal, že mi volá niekto úplne iný, ale zase každú 10 minútu mi volá ten istý človek, teda dookola. Čiže za jeden deň mi zavolá okolo tých 160 až 150 ľudí. To je neuveriteľné. Ja si myslím, že každý jeden z nás má nejakú intuíciu. Ale nie každý vie tú intuíciu rozviť tak, aby si dokázal sám sebe pomôcť. Aby sám sebe svojou intuíciou dokázal niečo otvoriť, čo je pre ňa taký zdroj informácií o sebe. Sa to dokonca ani nedá. Napríklad ja sám sebe nedokážem povedať ani minulosť, ani prítomnosť, ani prítomnosť, hej, ale aj minulosť dokážem povedať samozrejme, ale neviem si povedať tú budúcnosť, lebo to by som bol dokonalý. A to každý človek, ktorý tvrdí o sebe, že si dokáže, tak to sú neskutočné veci. Ja som si pozerala o vás všeličo na internete a zistila som, že za vami chodia naozaj ľudia, ktorí sú veľmi vzdelaní ľudia, ktorí sú jednoduchší ľudia, ktorí sú umelci, ale aj ľudia, ktorí sú absolútni technokrati. Jednoducho každý jeden človek potrebuje trošku hovoriť o tom, čo ho najviac ťaží. S čím najviac za vami ľudia chodia? Tak chvála Pánu Bohu, už dneska sú ľudia uvedomelejší, ako boli predtým a je to už také iné ako predtým, keď došli s takými banalitami niektorí a bol to problém, že kam ísť na dovolenku, lebo treba nespala. To je fakt vážny problém teda. Určite pre niekoho je, napríklad kvôli tomu nespí ako celý týždeň a ja takým ľuďom doporučím nechodiť nikam na dovolenku a keď idete na tú dovolenku, choďte, ale venujte takú istú finančnú hotovosť treba s chorým chudobným deťom. A keď ona povie, fú, ale to je veľa, no tak potom nechoďte nikam. A dneska chodia ľudia uvedomelí, ktorí vedia, prečo prišli a vedia, čo chcú odo mňa. Väčšinou sú to také vzťahové problémy, či už partnerské vzťahy alebo rodinné vzťahy, ktoré sú potom riešiteľné, ale nie vždy sú riešiteľné. Kedy ste vy v sebe vlastne objavili takúto schopnosť, že vidíte trošku viac, cítite viac, že viete tie veci trošku viac zadefinovať, ktoré čakajú ľudí? Okolo tých 8 až 9 rokov to bolo také úplne že isté, že už toto je, viem, že niečo viem. A predtým to bolo také bádanie, také hľadanie samého seba možno, alebo hľadanie niečoho skutočného alebo neskutočného. Bola nejaká taká konkrétna situácia, kde ste vedeli odhadnúť, čo sa ide diať? No, bola konkrétna, čo sa hlavne udialo, čo som nemal možnosť nikdy vidieť alebo vedieť o tom. Treba do mojej prastarej mamy a podobne. A to boli také veci, ktoré ja som nemohol si otestovať, či sú skutočné alebo nie sú skutočné. Len všetci tí, ktorí teraz žili v tej dobe, boli z toho úplne ohúrili, že kde sú tie fotky, ale vlastne už dávno nie sú, keď sa dom asanoval a podobne. Ako ste to vlastne videli, ten dom svojej starej mamy? Bezfarebne. Zaujímavé to bolo. A snívalo sa vám to, alebo ste mali takú nejakú predstavu, myšlienku? A potom na druhý deň som to videl. Stále som to videl častejšie a častejšie, takže bolo to také zvláštne. Ako pre dieťa to bolo veľmi ťažko stráviteľné a pochopiteľné. Už dneska sa na to pozerám tak trošku inak. Kto bola vaša stará mama? Koho ste vlastne videli v tom svojom? Ja som mal dve prastaré mamy teda, ktoré som mal možnosť poznať. A jedna z nich bola vlastne rakúska aristokratka z Viedne, ktorá teda skončila nakoniec na Slovensku. Vlastne vďaka nej som sa mal možnosť oboznámiť sa s takýmito rôznymi nadpozemskými duchovnými vecami. Čo je teda paradox, lebo prastarý otec bol zase hudobník, teda rómskeho pôvodu. A vlastne on neviedol nás vôbec k týmto veciam absolútne, ale ona nás práve, že viedla, okrem toho, ako treba sedieť a stolovať a podobne, ale okrem toho nás viedla aj teda hlavne mňa. Mala nás iba troch, takže. To bolo ešte detstvo, ale vy ste potom spomínali, že ste mali 8 rokov. Či tam bolo také niečo konkrétne, kedy ste povedali veci? Tak to bolo hlavne u tej pani doktorky vlastne. Boli sme, lebo ocko teda nevedel túto informáciu znieť, že teda jeho syn by mal mať nejaké nadprirodzené schopnosti, pretože veľmi racionálne zmýšľajúci človek. No tak sme išli k nejakej pani doktorke a už asi z tej poradí teda podotýkam a hovorím, ja som si tam mal kresliť údajne, alebo niečo som sa mal hrať a mamičko nás teda komunikovala. A ja hovorím, Aňu, mon meg nejakého ďalej po maďarsky, že mami povedzie, že sa bude rozvázať.
Ona tak zaostrila zrak a hovorí, ako? No, pán mi povedz, ja som stále s ním nechcel hovoriť po slovensky, lebo vedel som, že tá pani vie po maďarsky, určite vedela, aj keď to bolo teda tuším v Nitre. No a mamičko moje teda poslala veľmi slušným spôsobom za dvere. Mňa si posadila a hovorí, no hovor. No, nebojte sa, nerozvediete sa, vaša dcera sa vydá za to. A ona bola v nemom muža, sa zavolala všetky sestričky z toho oddelenia. A mi sa to celkom páčilo, to sa musím priznať. Teda prvýkrát som sa cítil byť taký, že ako to je dobré. Bolo to zaujímavé minimálne, ale tam som priznávam, nie každému hovoril všetko, čo som naozaj videl, lebo tie sestričky, bolo ich veľa a veľa informácií, tak každému som tam niečo povedal pekné, samozrejme. Ale ďakujem za to Pánu Bohu, možno, že už ako dieťa som mal možnosť teda komunikovať s takými ľuďmi, ktorými som komunikoval a mal som sa možnosť naučiť od nich počúvať. Hlavne naučiť sa počúvať ako dieťa je veľmi dôležité. To si málo kto uvedomuje, že deti nedokážu všetky počúvať. Lebo deti sú živé tvory, ktoré stále všade niečo hľadajú, pozerajú. A naučiť sa ako dieťa sledovať a počúvať je veľmi dôležité. Donedávna sa ešte stále hovorilo, že každý je kovačom svojho šťastia, čo znamenalo, že každý vlastne si zodpovedá sám za svoj osud, za to, čo sa mu deje. A keď si to tak človek zoberie, tak ten, čo sa narodí v Sudáne, niekde na púšti, ako 20. dieťa nejakej strašne chudobnej rodiny si vlastne ten svoj osud vôbec nemôže vybrať. A nemôže si ho vybrať natoľko dobrovoľne a natoľko s takou obrovskou energiou a nádejou ako človek, ktorý sa narodí v Strednej Európe. Ako druhé dieťa veľmi dobre situovanej rodiny. Takže ako si vy predstavujete vlastne toto naše známe príslovie? Toto príslovie nebudem ani vyvracať, ale ani potvrdzovať teda v žiadnom prípade, ale určite je niečo dané, na dané percentá. Povedzme, že sme daní na tých 60%. To vieme o sebe, že budete muž alebo žena, teda aké budete mať posledne, ako budete vyzerať. To sú také danosti, ktoré máte už aj geneticky vlastne dané. Ale potom sú tam veci také, ktoré vy môžete sám ovplyvniť. Či budem konať dobro, alebo budem konať zlo, a čo sa mi páči viac, čo mi je bližšie, alebo kam sa nakloním vlastne, alebo aké budú životné situácie, čo je pre mňa vlastne jednoduchšie. Ale ľudia si bohužiaľ volia práve tie jednoduchšie cesty, to bolo tie zlaté stredné cesty, ktoré vôbec nie sú dobré. A s čím potom chodia za vami? Určite vedia, čo sú, kde sa narodili, komu sa narodili, aké sú ich schopnosti, kde sú hranice ich poznania, hranice ich možností a možno práve tých 30%, ktoré môžu nejakým spôsobom ešte ovplyvniť, si potrebujú práve s vami prebrať a povedať, tak teraz čo mám voliť, mám sa rozviesť alebo nie, mám študovať alebo nie, mám a tak ďalej. Nemôžem nikomu ukázať priamo, že rozvedieš sa, lebo aj taká situácia sa mi stala teda, že vyšiel za mnou pán manžel s takými veľkými pánmi a čo som jeho manželke natáral, ako bola tá situácia, udiala sa a nakoniec on skončil ako mojim klientom aj s jeho novou partnerkou, tou sekretárkou a ona už nebola moja klientka. Čiže najprv to bola taká veľmi zvláštna situácia, čiže už nenakazujem ľuďom, že rozvieť sa, nerozvieť sa. Poviem možnosť, poviem, ako sa to dá napraviť alebo nenapraviť a už je to len na ňom. A keď napríklad príde k vám matka, ktorá má choré dieťa, ťažko choré dieťa, stáva sa, že častokrát lekári si myslia niečo iné, ako liečitelia, alebo ako si myslí tá samotná matka o sebe, možno aj to dieťa sa cíti relatívne veľmi dobre na diagnózu, ktorú mu stanovia lekári. Určite, práve zajtra vlastne mám takéto niečo pred sebou. Veľmi sa čudujem, že ste práve takúto tému načrtli. Je to veľmi náročné. Toto je skutočne náročné, vlastne ako podať tú informáciu tak, aby každý bol spokojný. Pokiaľ tá matka mi dôveruje, tak je možné vlastne tým, že mám mnoho priateľov, teda lekárov a rôznych veľmi, veľmi vzdelaných, medicínsky vzdelaných teda ľudí, tak snažím sa tej matke povedať, že počkajte tu na mňa na chvíľenku, ona počká, to dieťa vezmeme so sebou, dám ho vyšetriť, zistím ja osobne tie veci skutočné, i keď by sa to teda nemalo oficiálne, ale teda ja potrebujem mať naozaj aj takú markantnú nejaký dôkaz vlastne o tom, že je to skutočnosť, to, čo cítim a vidím. Exaktný stav toho dieťaťa. Určite, lebo to nie je len tak jednoduché niečo povedať z brucha a tvrdiť, to sa nedá. No a teraz ja vám niečo poviem o vašom anielovi strážnom. Wow, tak to by som chcel počuť. Ako ste sa narodili a kedy a ktorý aniel vám bol prisúdený.
Takže Jejazel je váš anjel strážny, ktorý bol prisúdený 24. máju. Je to anjel z rodu cherubínov a tým velí láska. Ďalej mudrosť, tolerancia, láskavosť, intelekt a hlbavosť. Jejazel v sebe spája svedomitosť, zmierlivosť a priateľskosť. Tieto vlohy kombináciou vytvárajú jediný celok. Svedomitosť vo vašej práci vlastne, vy sa živíte tým, že sa neustále zaoberáte ľuďmi, ich osudmi, radíte im, pomáhate. Robíte isté veci, zaužívanie, tradične možno vykladáte z kariet, alebo používam k tomu používate nejaké nástroje, ktoré sú pre vás. A máme tu napríklad zlato. Také tradičné zlato. Teraz máme tu zlato, sypké zlato. Bola, kedy už králi, faraóni používali toto zlato a vedeli prečo. Kúpali sa v tomto zlate. Napríklad Nefertiti sa kúpala v zlate, ale nie preto, aby bola len krásna. Alebo aby dokázala, že bola najbohatšia v tej krajine, lebo však aj tak bola teda. Ale zlato má ochrannú funkciu. Zlato je lesklý zrkadlovitý kov, ktorý v našej aure dokáže vytvoriť taký obal, taký film a všetko negatívum potom vlastne odráža späť tam, odkiaľ bolo vysielané. Ale pozor, zlato je veľmi zradná, teda zradný kov môže absorbovať do seba aj negatíva. Keď ja neviem, pozorím na to divákov hlavne, keď máme niekoho, kto teda odíde z tohto sveta na ten onen svet a má na sebe niečo zo žltého kovu, nesnažme sa mu to dať čím skôr dolu a rýchlo to nosiť kvôli tomu, že je to pamiatka. Je to síce pekná pamiatka, možno doma v pohári, ale keď to mal na sebe, nech s tým aj ide tam, kam teda chce ísť, alebo ide, ale nedávajme to na seba, lebo je 95% tam možnosť, pravdepodobnosť, že na tú chorobu môžeme umrieť aj my. Teda umrieť. Môžeme odísť, lebo neumierame. A pripravujete aj vy napríklad z takéhoto práškového zlata nejaké prípravky ľuďom, ktorí to potrebujú? Určite. Čo napríklad sa dá? Toto je záverečná fáza zlatý obal. A vlastne zlato prináša vlastne honosnosť, bohatstvo vlastne niečím. Nemusí to byť bohatstvo ako materiálne, ale tým, že je lesklé, je spájené so slnkom vlastne. Ja sa stále musím pozerať na tie vaše karty, pretože mi nedá, aby som sa to sú také veľké karty pre show, by som povedal, víceméne, ale sú také, že áno, ľudia potrebujú niečo vidieť, ako možno čierneho kocúra, možno niečo také, aby boli ohúrení niečím okolo seba, ale takí ľudia nech idú takým tým iným ľuďom. Ja nie som ten, ktorý potrebuje mať kocúra alebo nejaké špinavé okolo seba, nejaké háby a podobne. Pre mňa je to také, že špinavé. Skutočne, ako som vyslovil. To sú karty také, ktoré vám hovoria momentálne vašu emóciu. Čiže